Ja by som sa chcela vrátiť k predošlému obecnému zastupiteľstvu v rozpočtovom opatrení číslo 2025 dotácie a realizácie preventívnych opatrení proti chníčstvu spôsobeným medvedežným nevyhom cestované. Inžinierka Jana Háčovská Šefranková predložila návrh na rozpočtové opatrenie číslo 225. Bude príloh zápisnice a my sme schválili 22 446,25 eur pre spoločnosť Incito. Ja som tú zmluvu tu mala, aj som ti dala, Richard. Chcem sa spýtať, či si ju mal možnosť pozrieť. Počkaj, to zapýtaš koho? Mňa alebo poslancov? Ja som si pozerala tiež, pozerala som si aj to, čo som hovorila, Janka, aj som si pozerala tú zmluvu, aj že som si 100-krát vypočula, čo si povedala, a pozerala som si firmu Incito, aj platobné podmienky, a vlastne zistila som, že firma Incito bola veľmi úspešná, čo sa týka medveďa. A v priebehu mesiaca vyhrala dosť verejných obstarávaní, tak som si ich prešla všetky zmluvy, každú jednu, s každou obcou, a porovnala som si vlastne tie stoiska, ten materiál, ten podpis, ten rozmer za každú tú obec, a pozerala som si najmä tú zmluvu a prišla som na to, že v platobných podmienkach je, že v každej tej zmluve je taká veta, že jednou faktúrou po dodaní. Áno, nebolo to vyplatené zatiaľ. Ak to bude vyplatené, tak sa bude musieť robiť dodatok v zmluve, presne kvôli tomuto. Len čo sa týka environmentálneho fondu, tam je problém ten, že ako náhle hociaký dodatok k nejakej zmluve, ktorá vlastne rieši takúto dotáciu, tak musí byť zverejnený na CRZ. Čiže keď my takýto dodatok napíšeme s touto firmou, tak zverejníme to, musí to schváliť tak, či tak environmentálny fond pravdepodobne, a až potom budeme my môcť vyplatiť tieto peniaze. Zatiaľ sa tak neudialo, peniaze ešte sa stále nevyplatili, takže je veľká možnosť toho, že vlastne to rozpočtové opatrenie nebude ani vykonané. Že aj napriek tomu, že to poslanci schválili, tak nebudeme platiť vlastne polovicu tú zálohu, ale zaplatíme až keď prebehne kontrola toho verejného obstarávania a environmentálny fond nám dá zelenú na to, aby sme to mohli vyplatiť. Tak až vtedy vyplatíme vlastne už z tej dotácie, nie z rezervného fondu, tú celú sumu. a ty si ma nechala dokončiť. Platobné podmienky hovoria, že zaplatíme po odovzdaní diela. Áno, to som povedala, že jedna faktúra po dodaní. Som povedala hneď na začiatku. Ale ty si povedala, že to čerpanie máme 4 mesiace na postavenie toho. Žiadalo sa teraz o predĺženie. Sa mi zdá. Kvôli tomu, že dlho trvá kontrola toho verejného obstarávania. Predĺžovanie sa mi zdá, že sa riešilo minulý týždeň. Sa to posielalo. No a pritom, ako som pátrala, že máme zaplatiť až po zhotovení diela. Viete, čo je to, keď postavíte dom? A ja som si pozrela všetky tie obce a ty si tam hovoril v tom rozpočtovom opatrení, ja to mám úplne presne, že zálohu, na zaplatenie zálohy na obstaranie stoisk, aby sme preklenuli to, že oni idú nakúpiť materiál. Tak nám to bolo z tej firmy. Ale na základe, ja sa teda pýtam, že na základe čo, že oni vám dávajú, potrebujeme kúpiť materiál a vy dáte rozpočtové opatrenie, aby to išlo? Ja som to už spomínal, to bolo vysvetlené, takže myslím, že vrácať sa k tomu nemá zmysel, ale ja som to povedal jasne minule, že je to špecifický tovar, ktorý treba kúpiť, a bolo to zálohová faktúra. Tak ako máš zálohu, keď ideš robiť nejaký špecifický tovar, dajme tomu stavbu, potrebuješ zálohu na tehly, zálohu na to. To bolo celé. Nič viac tom netreba hľadať. Máš tam 1 500 000 papierov, jedna to obec robí takto, druhá obec to robí takto. Základom celého toho je, týchto medveďov, aj kontajnerov, aj bagra, že sme dostali peniaze, respektíve bola možnosť zapojiť sa dotačnej výzvy z ministerstva z environmentálneho fondu, kde bola preplaty, myslím, na 100% toho preplatené. My sme tam išli do toho a všetky tieto veci, ktoré nastali pri tom,
ako si počula aj pani Bobrovskú, že sa mení často výzva, menia sa podmienky, kontroluje sa raz mesiac, potom dlhšie. To boli veci, ktoré sú živý organizmus, to trebalo schváliť, aby sme tie peniaze mohli použiť, ktoré máme už na dotačnom Ja sa účte. pýtam, na základe čoho ste to... Veď ti to vravím. Ona ti zavolala, že potrebuje kúpiť materiál. Nie, dostali sme výzvu, že potrebujú kúpiť materiál a že môžeme zaplatiť zálohovú faktúru. Firma Incito Kde stále ti to isté? vyhrala, Áno. môžem ma nechať dokončiť? Nevied, ale stále to isté hovoríš. Nie. Áno. Ale to isté ti hovorím, že to nie sú žiadni chudáci, že to No a čo teraz? A ja ti čo vravím, že sú chudáci? My im pošleme 22 000 Na základe zmluvy vždycky. Ale akej zmluvy, keď No. máme zmluve po dokončení diela? Na základe zmluvy dodatku zmluvy. To povedala pani Abďanská. Nemáme žiadny dodatok zmluvy, nie je na CRZ. Preto to pred chvíľočkou hovorila, ale ty nepočúvaš. Ale my sme to schválili 21. Ale ty nepočúvaš, Katka. Ty nepočúvaš, Tibor. 21.5. sme to Janka schválili, tam sa Áno. nedala žiadny dodatok v zmluve. No nie, že veď, Nie je preto, ale bol Ale iba... to musí byť zverejnený. ale veď nie je vyplatený. No dobre, a ako mi napríklad zdôvodníš, že obec Bobrovček, Áno. obec Bobrovček má rovnakú zmluvu ako my, No. úplne stejnú, rozmery sedia, sedí materiál, úplne všetko a cena za jednotku, majú jednu tú klietku, je 5412 eur, Mhm. my máme 4, Mhm. 143 000. Ako vieš, že taká istá? Ja mám projekt k tomu ten dodatok. Máš projekt? No ja to chceš. Nie, ty budeš dávať materiály 2 mesiace. Ale ak vieš, ak si vedela lepšie nejakú ponuku, Ja sa pýtam tak teba. verejné obstarávanie prebehlo. Nie, ja ponuku, ja sa pýtam. Ale veď ja ti vravím, Katka, to isté stále. Verejné obstarávanie prebehlo podľa zákona, boli oslovené firmy, vždycky, no tak veď sprav si ty firmu na takéto stoiska a ponúkaj to po celom Slovensku a bude potom firma Katarína Stráková. Niečo povedala, že ja sa ťa pýtam, ako to funguje v tvojej režii. Ale môj režim som ti povedal. Informácie a aké nám informácie predkladáte? Komu, tebe? Informácia ohľadom dodatku, No. že my máme zaplatiť zálohu, No. nesedela, pretože tam nie je na CRZ, to myslím. No veď není vyplatená ešte. Veď ja ti tretíkrát to vravím. Ja sa pýtam, že už to Ja ti odpovedám, a no. nebolo to vyplatené, No. ale to ste nepovedali, že to ešte nebude vyplatené. Ďalej. Každá zmluva, keď je účinná, nadobúda účinnosťou až na zverejnený CRZ. Je to tak? Je to tak? Už bola 28. Je zverejnený dodatok, je zverejnený? Dodatok tam No, žiadny nie je. no tak, Preto sme sa to doma. Peniaze neboli A sme doma. Preto neboli peniaze vyplatené, kvôli tomu, že nie je podpísaný dodatok. Ak by bol podpísaný dodatok, musel by byť zverejnený na... Kedy dostali túto informáciu poslanci? A ako informáciu? O zverejnený dodatku, že... Tomto dodatku. Ale viem, keď niečo nie je vyplatené, mám informovať. Nevyplatil som toto. Katka, počúvaj ma. Ty sa tomu smeješ? Ja sa nesmiem, ja sa smejem tomu, čo ty robíš. Ale No, počúvaj ma. no. Mňa to vystáva podozrenia a keď sa pozriem na No, dobre. tie ostatné zmluvy, tak Áno. tam presne sedí, že keby si No. oni objednali 400 istka, No. tak to vyjde na 22 000 a my ich máme za 43 000. Daj podnet nejaký, alebo zisti. Ty to vieš veľmi dobre. Jednu mám poznámku, Janka, niečo ti dlžím. Fond na podporu športu. Áno. Poslal som infozákon. Aha. To nás... Kde u nám? Nie, na... Ja aj tam, no. Počúvam. S ľahkou. Tak, počkaj, ja musím si dať sekundu, ja som na... Ja by som, kým to teda nájde všetko, darmo tu vytváraš obraz nejako, že sa tu niečo preneverilo alebo niečo. Ešte raz ti vravím. Ak vieš, tak... No, vytváraš. No. Čo sme schválili, čo Áno. je zverejnené, čo Áno. mi chýba a Ja čo som- to vedia poslanci, Ja- môžeš zase... A ty o tom, pozri sa, ty si to zistila, ty občianka, poslanci nezistili. Ale zistila som, keď je to už hotové, nedá sa s tým nič robiť, ty ich máš informovať vopred, to ti hovorím. O čom? Že nepodpíšem dodatok? To isté, čo minule. to Že ti nepodpíšem dodatok, mám informovať? Ty máš informovať úplne o všetkom. Ty. No veď ja informujem o všetkom, podstatnom. Ja som ti citovala minule zákon, No. že oni potrebujú sa rozhodovať na základe Áno. informácií. No. Takže to... A ty si hovorkyňa teraz zase? Nie, ja som Áno. hovorkyňa samej seba, že No. to nevie odpovedať, bol poslanec na otázku. No tak si hovorkyňa potom. Hej, ale on nemá túto ani informáciu, ani ja. Pre Boha živého, odkiaľ to ty vieš? Igor, akože to sú tvoje emócie.
No to však veď hovor teda ďalej, máš tam niečo ďalej, infozákon si podala,